sleduješ fanfáro dnes o Celeste Buckingham. Ahoj. Ahoj, čau, čau. Tak toto je tvoje fanfáro. To je moje fanfáro. moja láska najväčšia. Mini Cooper. Úplne fantastické auto. Červenej farby. Tvoja vysnívaná farba auta bola vždy červená? Áno. Dokonca sranda, že som si vždy tak predstavovala, že budem mať červené auto, takže konečne sa podarilo. Máš k nemu rúž? Máme k nemu aj rúž, niekedy chodíme aj celá v červenom, len aby sme ladili, takže... Jasné. Ktoré bolo tvoje úplne prvé auto? Ja som, tým, že som si robila vodiček v Amerike, tak moje prvé auto bolo Honda Accord z roku 2000. A to bolo také staré auto, ktoré sme si kúpili aj so sestrou, aj so synom a tak, že proste spoločne, aby sme mali potom aj ja, aj sestra sa naučiť na aute. Ako dlho už šoféruješ? Už nejakých 6 rokov. Tak poď ma previesť, prosím ťa. Vozíš často baby? Vozím často. Sestru? Svoje kamarátky. Áno? Nie, kamarátky vždy. Dobre, tak povie na to. Ako to vyzeralo u teba v autoškole? Či ti to niekto vybavil? Čo? Nie, ja som chodila. No, v Amerike sa nedá vybaviť a tam som si robila vodičák. Takže, tam v Amerike, pekne. Takže tam to bolo... ale tam zase sme sa naučili najprv tam všetci šoférov na automate. Tam som si musela, až potom som sa musela naučiť na manuál šoférovať. Mm-hmm. A dokonca doteraz som slabšia, keď šoférujem manuál. Čiže tam vôbec takže, nepotrebuješ riešiť manuál? Nie, a tento auto, toto auto je dokonca automat, takže som tak zlenivá, ale posledných pár rokov, ale viem šoférovať na manuály. Som sa od synoma naučil potom zvlášť. Takže. Mm-hmm. Oni tam majú rovné cesty, človeče. Mm-hmm. V tej Amerike. Majú úplne plocho, to nie je u nás, že jamy každých 5 metrov, takže no len 5 metrov každý meter. Takže no, tam sú zase veľmi plocho tie cesty, ale zároveň tam majú strašne veľké auta všetci. Tam šoferujú v obrovských autách viac menej. Akože samozrejme tam predávajú aj normálne klasické sedany a tak ďalej, ale viac menej všetci majú tie obrovské pick-up trucky a SUVčka a tak ďalej. A ty máš teda miníka. Čo máš všetko rada mini? Mini sukne? Mini všetko možné, ale hlavne mini Cooperik. To je asi také neobľúbené. Fakt vážne, a to auto zbožne. Moje druhé auto som si kúpil v Amerike, tak to bol mini Cooper. S-kolekcia 2012. A to bolo výborné auto, to bolo výborné. Koľko išlo najviac? Motor mal 250 koní, takže silné autičko. Super, rýchle. Však ty dávaš normálne. No ja akože včera dokonca som dostala pokutu od policajtov, pozdravujem ináč, boli na mňa strašne milí. Poznali ťa? Myslím, že hej. A potom som im dala ešte aj CDčko a... No, výborne. Ale akože platila som aj pokutu, no reálne, ale akože, lebo to moja vina, že som rýchlejšie na mieste, kde som nemala vôbec ísť rýchlo. Také my máme, čo? Šoférky. No, však, ale a niekedy treba. Ja som sa zároveň aj ponáhla. To je to, že napríklad človek niekedy uteká na vysielanie, alebo na niečo, asi to aj poznáš, hey. Občas, alebo na akciu mečka, občas, nejaké dôvody. No. Že občas sa proste stane. A potom ako vysvetlí to policajt, že prepáčte, strašne sa poľahám do televízie, že prosím, že oni nechápajú, že to je aj dôvod, prečo by človek išiel 70-50, ale dobre. Čo počúvaš? Pustíme si niečo, že čo tam máš? Pustíme si niečo. No, že čo prvé, ja stlač? No, rádia to mám. No, tak. Nejaký Avicii, nie? Mám taký pocit, že hej. A? No, Avicii, ja neviem, kto to spieva, ale... Nejaký Sandro Carvaza, alebo tak nejak sa volajú. Ty tu na mňa poznáš? Lebo ja tú pesičku som počula milionkrát, ale netuším, kto to je, takže... Lost without you. No. Myslím, ja že áno. Pamätám si melodické linky, ale nepamätám si mená tých umelcov, čo je hrozné. Mala si niekedy dopravnú nehodu? Nie. No, nie že nehodu, ale na diaľnici som šoferoval do Prahy. A prišiel som o zrkadlo, lebo teraz na D1 prerábajú diaľnicu a tam sú tie zúžené časti. Áno. Kde vlastne, a ponahlala som sa do Prahy, samozrejme sa vždy ponahlám. No a vlastne tam sa stalo to, že išla som rýchlo vedľa kamionu, som predbiehala a kamion si ma nevšimol. Išiel trošku mimo svojho nejaké čiary a prišiel som kompletne oprave zrkadla. No odletele grámo, všetko proste a ja len ten obrovský zvuk, ešte prasklo aj sklo, takže nádera. Kamiony si taký nevšimali voči menším autám. Nezastavil sa niekde, tak ja som stále odfotila, som to všetko, volala som hneď. Polícii som nevolala, lebo už odišiel ten kamion dávno. A aké bolo tvoje vysnívané auto? Mini Cooper. Prisahám, hey, že ja som nikdy nemala, ako bola som, raz som sedela v BMWčku a i8-čku, mm-hmm. Tomu sa teraz normálne hovorí, že bedmobil, áno. Tak neoficiálne, lebo fakt to má tie dvere, ktoré sa zdvíhajú hore. Áno, také lietajúce. Fakt to vyzerá jak lietadlo proste a to je... A strašne nepohodlné to je, že tam ležíš v podstate v tej i8-čke. Ty si veľmi nízko posedela. Hej, akože zle na minisukňu, ale inak je úžasné, presne. Ale akože zase to má veľký priestor na nohy, takže vlastne keď som v tom sedel, som bola v šatách. Tak normálne, že veľmi pohodlne a veľmi vymakané autíčko v tom, že svietia v tom LEDčka a proste celé je to také rozžiarené do modra.
ako celé vymakané. No. Super. Počuj, tu ešte doprava. Mm-hmm. Spustiť. Ide sa. Tak, dnes tu Vaselec Buckingham na čas. A nie je to celkom dobre. Wow. No, nejde mi to celkom dobre. Vidíš? Počkaj, však sústriť sa. Cúvacia kamera je vynikajúco. Počo, ešte stále si lepšia než junior. Ešte stále. Áno. No a on ma, prosím ťa, vodičák už od nepamäti. No pozri, ako pekne. No paráda. Toto autíčko je občas ale jediné, že nervózne, takže pípa to na mňa niekedy a myslím si, že už idem búrať do niekoho, ale zároveň mám veľa priestoru. Už nie si lepšie ako junior. Ale je to veľmi slušných 34... čo sú to? Sekundy. To je hlavne opatrné. Dobre, výborne. Tých 35 som neskoro zmáčkala, dobre? Aby ste len vedeli. No nič, toto je Celeste Buckingham vo fanfáre. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem ja krásne.